Milé deti, dnes sa budeme učiť o druhej skupine živočíchov, ktoré sa nazývajú bezstavovce. Pýtate sa, prečo bezstavovce? No pretože sú bez stavcov, teda bez stavcov a kostí, čiže bez vnútornej kostry. Medzi bezstavovce patria napríklad, ako na obrázku vidíte, motýle, červy, dažďovka, chrobáky, mravce, pavúky, ale patria tam aj živočíchy z morského sveta, napríklad hviezdica, morský koník či chobotnica. Bezstavovce majú 4 podskupiny. Patria sem hmyz, mekýše, červy a pavúkovce. Spoločne budeme pracovať v pracovnej učebnici na strane 54. Už nás tu čakajú naši kamaráti Edo a Ferdo. Edo hovorí: kde je tak dlho tá naša námorníčka? Ferdo hovorí: je pomalá ako slimák. Takáto veta, kde prirovnávame k niečomu a je tam slovo ako, voláme prirovnanie. No a našou úlohou je doplniť vety. Lenivý ako niečo, usilovný ako niečo, dotieravý ako niečo. Tak čo myslíte? Ktorý bezstavovec je veľmi usilovný? Správne, je to slovo včielka. Zoberte si pero a dopíšte slovo včielka. Dotieravý ako? No čo hlavne počas leta nás otravuje, stále si na nás sadá od rána. Výborne, je to slovo mucha. No a ešte tretie prirovnanie, lenivý ako voš. Výborne. Dúfam, že máte všetky 3 slová do prirovnaní napísané. No a máme tu náš palubný denník, kde máme vyznačovať, čo sme vedeli, nevedeli, alebo je pre nás veľmi zaujímavé. Živočíchy bez vnútornej kostry sú bezstavovce. Áno, toto sme vedeli. Patria sem napríklad hmyz, babôčka, pavolka, ktorú máte aj na obrázku, pavúky, napríklad kvetárik dvojtvarý, obrúčkavce, dažďovka zemná, úlitníky, slimák záhradný. Myslím si, že toto je pre nás hlavne zaujímavé. Vrátim sa späť do delenia skupín. Stavovcov rozdeľujeme na hmyz, skupinu mekýšov, červov a pavúkovcov. Vy tu máte však v palubnom denníku uvedené napríklad. Áno? Hmyz, to je hmyz, pavúky patria do pavúkovcov, obrúčkavce patria medzi červou a ulitníky patria medzi mekýše. Budeme pokračovať v pracovnej učebnici v úlohe číslo 2. Máme si prečítať informácie o babôčke pávookej, čo je vlastne veľmi pestrofarebný motýľ. Babôčka pavooká. Babôčka pavooká patrí medzi hmyz. Konkrétne je to motýľ. Žije v lesoch, na poliach, lúkach a pasienkoch, v záhradách.
Má dva páry červeno-hnedých krídel. Na každom z nich je jedna modročierna škvrna v tvare oka. Preto pavooká. Dospelé motýle sa živia nektárom z kvetov, miazgou zo stromov a s hnitým ovocím. Samička kladie vajíčka na spodnú stranu listov žihľavy dvojdomej. Z vajíčok sa liahnú húsenice. Húsenice sú lesklej čiernej farby a živia sa žihľavou a chmeľom. Po čase sa z húsenice zakuklia a z kukly sa vyvinie dospelý motýľ. Našou úlohou je po C počiarknúť v texte tie najdôležitejšie informácie, ktoré sa týkajú babôčky, pavookej. Zoberme si teda farebné pero a poďme si to vyznačiť. Babôčka pavooká patrí medzi hmyz. Nech sa páči, počiarknime si slovo hmyz. Žije v lesoch, na poliach, lúkach, pasienkoch, v záhradách. Tak asi najdôležitejšie sú práve tie lúky, kde je dostatok kvetov a môže zbierať nektár, ktorým sa teda živí. Má dva páry červeno-hnedých krídel, čiže môžeme si počiarknúť celé toto spojenie. Na každom z nich je jedna modročierna škvrna v tvare oka. Dospelé motýle sa živia nektárom. To je asi to najdôležitejšie a samozrejme miazgou z listnatých stromov a teda s hnitým ovocím. Dôležité pri rozmnožovaní je, že samička nakladie vajíčka dozrejú a vyliahnu sa z nich húsenice. Tieto húsenice, ktoré vlastne sú uložené zo spodnej časti žihlavy dvojdomej, sa vlastne začnú neskôr zakuklovať, čiže vytvoria takú kuklu a až z kukly sa vyvinie dospelý jedinec. Alebo teda dospelý motýl. Na domácu úlohu sa naučíte porozprávať pekne o babôčke pavookej.